28. februára 1914 sa vo Varšave narodil Miroslav Iring. Jeho otec Stanislav Iring bol Slovák, ktorý sa osadil vo Varšave a pôsobil vo viacerých prestížnych a slávnych firmách ako obchodník alebo manažer. Pracoval napríklad vo firme Obchod u bratov Orságovcov alebo Chovančák & Son. Jeho syn Miroslav Iring študoval na prestížnom gymnáziu svätého Stanislava Kostku vo Varšave, ale finančné problémy jeho rodiny mu nedovolili ukončiť stredoškolské štúdium. Preto sa začal živiť ako novinár a pracoval vo viacerých poľských denníkoch a novinách. Bol to napríklad denník Robotník alebo noviny Gromada PPS alebo Polská voľnosť. 1. septembra 1939 Nemecko napadlo Poľsko. Začala sa druhá svetová vojna a táto vojna dala vzniknúť Československému legiónu, ktorý bol tvorený z českých a slovenských dobrovoľníkov, ktorí bojovali na území Poľska proti nemeckej armáde. Medzi dobrovoľníkmi v tomto legióne pôsobili aj Miroslav a Stanislav Iring. Stanislav Iring bol 5. septembra 1939 zabitý. Jeho syn Miroslav pokračoval v bojoch na Varšavskom Vilanove. Neskôr slúžil v občianskej garde, ktorá dohliadala na poriadok v meste Varšava. V časoch nemeckej okupácie Poľska Miroslav Iring strávil 3 mesiace v tábore nútených prác. Keď sa vrátil z tábora, pracoval ako murársky pomocník, sklár, predávač, vodič rikše, čašník alebo obchodník s galantérnym tovarom. Pripojil sa k antinemeckému podzemnému hnutiu, v ktorom zdôrazňoval svoju slovenskú národnosť. V ilegalite si prevzal pseudonym Stanko, ktorý bol vytvorený na počesť jeho padlého otca. V roku 1942 bol vo Varšave vytvorený Slovenský národný výbor. Tento výbor bol tvorený zo zástupcov slovenskej komunity vo Varšave. Nesnažil sa len o obnovu Československa, zvrhnutie režimu Jozefa Tisa, ale takisto spolupracoval s poľským hnutím odporu, snažil sa o zachovanie neutrality vo veci vnútorných záležitostí Poľska a vytváral priateľstvá medzi Poľskom a Československom. V spomínanom výbore pôsobil aj Miroslav Iring a podzemnému odboju podsúval informácie, ktoré získal z odposluchu západných rádiových staníc. V roku 1944 zložil maturitnú skúšku na gymnáziu v Trenčine a 15. apríla v roku 1944 sa oženil s kuriérkou krajinskej armády Valériou Pogonskou. V roku 1943 Slovenský národný výbor v súlade s príkazom krajinskej armády vytvoril jednotku, ktorá pôsobila ako nezávislá čata s právami kádrovej roty. Miroslav Iring bol menovaný jej veliteľom a v roku 1944 bol dokonca povýšený do hodnosti poručíka. Táto jednotka bola podriadená sekcii krajinskej armády vo Varšavskom Mokotove a spadala pod druhý krajinský prápor, ktorý mal označenie Korvin. Dostala poradové číslo 535. K tejto čate sa pridali dobrovoľníci českej a slovenskej národnosti. Okrem nich v tejto jednotke bojovali aj Poliaci, Gruzinci a Ukrajinci. Táto čata bola rozdelená do troch družstiev po 20 ľudí. V júli 1944 mala táto jednotka 66 príslušníkov. Táto čata získala aj svoju vlastnú zástavu a mohli nosiť rukavové pásky v slovenských farbách. Prvé boje povstania túto jednotku zasiahli v Povyšle Černiakovskom. Čata 535 sa na začiatku bojov ocitla na ulici Černiakovskej. Neskôr stavali barikády na ulici Fabričnej. Iringová jednotka obsadila pozíciu v garáži Citroenov na Fabričnej ulici. Bola to servisná stanica automobil Auto Citroen pri ulici Fabričná 1C. Neskôr bojovali o budovy Banky národného hospodárstva na ulici Rozbrat. V období 14. augusta 1944 bola čata 535 umiestnená v budove na ulici Laženkovská pri zvonici kostola Panny Márie. Okolo 20. augusta odišla do zákopov na rohu ulic Solec a Moučná. Úlohou tejto jednotky bolo brániť tzv. Bod Černiakovsk, ktorý umožňoval komunikáciu s pravým brehom Vysly, na ktorom sa už nachádzali jednotky Červenej armády. Až do polovice septembra 1944 čata odolávala nemeckým útokom, ale neskôr utrpela mnoho strát a ustúpila na ulicu Zagornú. 17. septembra s pomocou ženistov poľskej armády boli vojaci 535. čaty evakuovaní do štvrti Praha. Po povstaní Miroslav Iring vstúpil do poľskej armády, kde pracoval v spravodajskej službe. Pôsobil vo viacerých vojenských denníkoch a týždenníkoch. Po druhej svetovej vojne sa snažil živiť ako novinár, ale keďže sa znepáčil komunistickému režimu,
musel z svojho novinárskeho postu rezignovať a živil sa ako fotograf. Aj napriek tomu, že Miroslav Iring takmer celý život strávil v Poľsku, nikdy nezabudol na Slovensko a vo svojom páse vždy nosil slovenskú národnosť. Miroslav Iring zomrel 28. mája 1985 a bol pochovaný na cintoríne Powązki, Staré Powązki. Bol držiteľom viacerých prestížnych poľských vyznamenaní ako Virtuti Militari alebo Dôstojnícky kríž radu Polonia Resuscia.